Rusko! Do Afriky. Áno, do Juhoafrickej republiky, ktorá mimochodom, priatelia, je veľmi nebezpečnou krajinou, ale viac o tom už v príspevku nášho kolegu. Futbalový ošiaľ a úspech našej futbalovej reprezentácie v postupe na majstrovstvá sveta upriamil pozornosť na Juhoafrickú republiku. Do krajiny pravdepodobne príde takmer 500 000 futbalových fanúšikov z celého sveta a vôbec nie je tajomstvom, že sa ocitnú v jednej z najnebezpečnejších krajín mimo vojnových zón. Nie ide len o rekordnú kriminalitu v počte násilných trestných činov. Celé 10 ročia sme Juhoafrickú republiku vnímali ako odstrašujúci príklad apartheidu, kde sú dennodenne porušované práva Černochov, Indov a Miešancov. Teraz sa karta obrátila. Biele obyvateľstvo je vystavené doslova tichej genocíde a uteká kade ľahšie na iné kontinenty. Médiá a ľudskoprávne organizácie však mlčia a nevedno prečo. Nie je vari čierny rasizmus rovnako neľudský ako biely apartheid? Dobré ráno, Ľubo Hudil, už sa mnou, vítaj. Ľubo, takže podľa tejto informácie to nevyzerá s Juhoafrickou republikou a s návštevou, kde má prísť okolo 500 000 fanúšikov futbalových nejako veľmi ružovo. Sú tie obavy na mieste? Môžeme povedať, že situácia nie že je vážna, ale situácia je zúfalá. Juhoafrická republika skutočne patrí k najnebezpečnejším krajinám. Denne je tam 50 vražd, čo je viac ako v USA, ktoré sú 6-krát väčšie ako Juhoafrická republika. Teraz sa momentálne má prijať zákon, podľa ktorého juhoafrickí policajti budú strieľať nielen ohrození, ale hneď na prvýkrát, čiže to môže byť riadna poubojka v uliciach. A ďalšia vec je, že bezpečnostné služby, renomované svetové, ktoré zabezpečujú takéto akcie, odmietajú ísť do Juhoafrickej republiky, pretože majú obavy a dokonca vo svojom rebríčku, ktorý majú, je Juhoafrická republika až za Afganistanom a Irakom. Ale to je to, čo sa týka kriminality. Ale dejú sa tam ďalšie veci v Juhoafrickej republike, ktoré žiaľ svedčia o tom, že apartheid sa obrátil. Novinárka juhoafrická, ktorá dlhé roky pracovala v oblasti medicíny, žurnalistiky v oblasti zdravotníctva, monitoruje situáciu postavenie bielej menšiny, teda týchto pôvodných prisťahovalcov, Afrikáncov, Búrov, ktorých bolo viac ako 9,5% v Juhoafrickej republike. Dnes ich už je len 7,5%. Utekajú odtiaľ? Nie len, že utekajú, dochádza tam k vraždám. 3000 farmárov bolo zavraždených len v týchto uplynulých rokoch. 1,5 milióna ľudí odtiaľ ušlo. Táto novinárka upozorňuje Medzinárodný trestný tribunál v Hagu, že sa uskutočňuje tzv. Tichá genocída. A ďalším takým príkladom toho, že tá situácia nie je normálna, je prípad Juhoafričana bieleho, ktorý dostal politický azyl v Kanade. Je to prvýkrát. Doteraz nedostávali bieli obyvatelia Juhoafrickej republiky azyl, pretože oficiálne v Juhoafrickej republike je demokracia, platí tam ústava a Brenton Huntley je prvý, ktorý bol 7-krát napadnutý len kvôli svojej farby pleti za pozorovania polície a nebolo zasiahnuté. Čiže na základe toho dostal politický azyl. Ty si spomenul na začiatku tú informáciu, že policajti budú môcť strieľať, že sa má prijať takýto zákon. Tieto informácie sú odkiaľ? Je to spoľahlivá informácia, lebo znie to hrozne? Áno, tieto informácie sú bežne v agentúrach, ale čo mňa skôr ako zaujíma, alebo ľudí, ktorí sledujú situáciu, je, že iné informácie sa v Juhoafrickej republike nedostávajú. Táto kriminalita, pochopiteľne, to, čo sme spomínali, celé roky sme mali tú predstavu, tak ako to bolo v príspevku, apartheid je, keď bieli ubližujú čiernym a menšinám, ale naopak, keď sa deje niečo takéto, že masovo sa uteká z krajiny, 100 000 utečencov, napríklad v Holandsku je 100 000 takýchto Afrikáncov, ktorí sú ochotní vypovedať aj pred Medzinárodným tribunálom, čo všetko sa v tejto oblasti deje, k akým vraždám dochádza, k akej genocíde. A čo je zaujímavé, keď bola opačná situácia až do 94., keď teda padol v Juhoafrickej republike apartheid a Mandela sa dostal k moci, Africký národný kongres, umelci, speváci organizovali koncerty na podporu Mandelu, všetci sme to podporovali, proti apartheidu. A dnes je zaujímavé, že keď je takáto genocída opačného charakteru, umelci sú ticho, médiá sú ticho. Prečo sa o tom neinformuje? Napríklad Mandela, nositeľ Nobelovej ceny za mier, na túto situáciu vôbec nereaguje a neupozorňuje, čo je podľa mňa ako veľmi tragické. A v čom to spočíva? Či je to v autocenzúre, v nezáujme alebo v tzv. Politickej korektnosti, že sa o tomto nepíše? Týmto informáciám sa dá dostať, len žiaľ, v médiách sa na ne neupozorňuje. Ale môžeme ísť ďalej, to nie je záležitosť len Juhoafrickej republiky, týka sa to Európy, keďže utekajú Afrikánci do Kanady, do Británie, do Holandska. Ale máme tu aj iné také príklady opačného charakteru. Napríklad Michelle Obamová, manželka súčasného prezidenta, ktorá v svojej dizertačnej práci ako právnička napísala, že bieli Američania sú nevykoreniteľní rasisti so sklonmi k zločinu a nenávisti. To je veľmi zaujímavé zovšeobecňujúce tvrdenie,
pretože ak by to tak bolo, Obama sa nestane prezidentom a na druhej strane Michelle Obamová sa za takéto vyhlásenie ani neospravedlnila, ani ho nekorigovala, ani ho nezmenila. Neviem si predstaviť, keby to bolo opačne, aby iný politik z opačného tábora, alebo čo ja viem, z bieleho obyvateľstva napísal niečo také, aké by mal nielen mediálne problémy, právne. A môžeme ísť do ďalších príkladov. Napríklad v Spojených štátoch je Vysoká škola afrických štúdií, kde prednáša doktor Kambon a ten dokonca tvrdí, že bielých treba vyhľadiť z povrchu planety. Takže takéto odvážne tvrdenia, ale nie je žiaden postih ani právny, ani mediálny a vôbec sa tomuto nevenuje pozornosť. Takže v tomto prípade si môžeme povedať, že rasizmus nemá len jednu farbu, ale môže byť vlastný ľuďom akejkoľvek farby pleti a nedá sa generalizovať, že sa týka len apartheidu, ktorý bol v Africkej republike za vlády Belochov. Ľubo, ďakujem pekne za tieto, bohužiaľ, veľmi nepríjemné informácie a musíme si len želať, aby v čase, keď treba aj naši futbalisti budú v tej Africkej republike, sa neudialo nič zlého. Danka Tótová, Evička. Keď som vás tak počúvala, neviem, či je to až taká výhra, že sme postúpili na majstrovstvá sveta, naši by sa mali minimálne poriadne opáliť. Danka, čo by sme mali my ešte urobiť preto,